Національний совет руснацов мал обов'язку організовати конститутивну схацку того роботного цела та на njej присуствував і председатель вивершного odboru Національного совіту руснацов Željko Kovač. Robota toho fachového cela bude provádziť vytvorovanie právoch pripadníkov nacionálnych menšinoch u oblasti diskriminácií, ktorá je jedna z 12 oblastov oblapených u akcijnim plánu koordinácií nacionálnych sovitoch. Za jeho predsedateľku vybraná Nataša Makaj Mudroh, členica Nacionalного совіту руснацов. Основний ціль, перше, щоб ми добре привчили všetko toto, co stojí u akcijnim planu, odnosno, že bi še vidjelo, či to akcijnim planu, kiedy to vytvorljive, od kiedy to postoji, znači, že bi še tako sprovadjelo, že či še zmenšali to ti dajaki krivični prijavi protiv bešedi meržnji i na osnovu nacionalnej osnovi. Popri Nataši Makaj Mudroh členi toho robotného cela je Andrej Kubíček zo Českého i Slavica Denič zo Zromského nacionálneho sovitu a o jeho perších zadatkoch členiše budu dohvarjať z našledujúci schádzky, kotra budze po švitko.